Ako hodnotíte výsledky konsolidácie doposiaľ? Tak vidíme, že máme za sebou nejaké 2 roky konsolidácie a treba povedať, že štát našiel množstvo nových príjmov od transakčnej dane cez rôzne zvýšené dane, odvodové povinnosti zvýšené a podobne. A na druhú stranu za posledné 2 roky vidíme aj veľký počet nových výdavkov, máme tu nové ministerstva, máme nejaké dodatočné nákupy a v zásade to vychádza tak, že napriek tomu, že sme skonsolidovali približne 3% HDP, tak na tých výsledných číslach v deficite to vidieť nie je. Podľa čísel RRZ zostávame vlastne na deficite niečo cez 5% HDP, čo je naozaj veľké číslo, ktoré sme mali prvýkrát počas covidu, kedy však boli mimoriadne covidové výdavky a za posledné 2-3 roky sme sa k nemu vrátili, čo je naozaj škoda, pretože sa štát významným spôsobom zadlžuje, dokonca je to až okolo nejakých 6 až 7 miliard ročne sa zadlžíme každý rok. Ako hodnotíte predstavený tretí konsolidačný balíček? No, treba povedať, že v prvom rade je škoda, že sa o ňom nevedie žiadna odborná diskusia. Nezasadala o ňom tripartita, nerozprávali sme sa na odborných kruhoch, ako zamestnávateľia aj odborári predložili rôzne návrhy na konsolidačné opatrenia, ktoré by sa mohli v štáte prijať, avšak to rokovanie ani s ministerstvom financií, ani na pôde HSR sa neudialo, napriek tomu, že sme niekoľkokrát žiadali, aby bol aspoň nejaký základ konsolidácie predloženú na HSR-ku. Je pravda, že bola zvolaná HSR-ka zajtra o 9:00, to je hodinu pred vládou, ktorá má konsolidačný balíček schvaľovať. A zároveň treba ale povedať, že neboli doručené žiadne materiály, žiadne podklady, žiadne znenie a v zásade tripartita bola zvolaná v rozpore s rokovacím poriadkom. Neprebehlo predsedníctvo, neboli dodržané lehoty a neboli predložené žiadne materiály. Takže ak sa ten sociálny dialóg má viesť naozaj a nie len pro forma, tak je dôležité, aby ak sa ideme baviť o veciach, ktoré majú významným spôsobom ovplyvniť firmy aj ľudí, aby sa viedla diskusia riadnym spôsobom. Aký to bude mať dopad na firmy? V konsolidačnom balíčku vidíme opatrenia na strane štátu približne za 1,2 až 1,3 miliardy a vidíme tam opatrenia na strane firiem a občanov. Treba povedať, že tie opatrenia na strane štátu sú zatiaľ nie moc dobre vyčíslené. Vidíme tam skôr veci, ktoré sa dajú nazvať nejakou odloženou spotrebou, pokiaľ si štát nekúpi auta alebo neopraví budovu v nasledujúcom roku, no tak ju bude musieť opraviť zrejme rok, 2 potom, pretože inak by mu naozaj padlo na hlavu. Čiže tie opatrenia na strane šetrenia štátu sú skôr na úrovni odloženej spotreby, respektíve sú nevyčíslené alebo teda nedostatočne špecifikované, aby sme sa k nim vedeli nejakým spôsobom vyjadriť. To, čo by sme my od konsolidácie požadovali, je, že sa viacej bude venovať obligatórnym výdavkom štátu, že sa pozrieme na aktivity štátu, zistíme, ktoré by sa dali zjednodušiť, od ktorých by sa napríklad dalo upustiť, čo by malo priamy vplyv na zmenšenie teda rozsahu aktivít štátu a samozrejme na šetrenie štátu s tým súvisiace. Čo sa týka firiem, tak my dlhodobo žiadame o to, aby štát sa zamyslel nad tým, aké podmienky na daňovo-odvodovej pôde, respektíve na daňovej pôde sú konkurencieschopné v porovnaní s okolitými krajinami. Vidíme, že spolu s transakčnou daňou máme najväčšiu daňovú povinnosť ako firmy v regióne. Takisto máme jedno z najväčších daňovo-odvodových zaťažení v rámci Európy a naše firmy, ktoré často dostávajú zákazky v rámci konkurenčného boja od svojich európskych matiek, sa jednoducho stávajú nekonkurencieschopné. To znamená, že tieto zákazky sem prestali za poslednú dobu prichádzať. Vidíme to u automobiliek, ktoré prichádzajú o modely, vidíme to u výrobcov televízorov a u ďalších firiem, ktoré jednoducho nevyhrávajú tú európsku súťaž o zakázky kvôli tomu, že podmienky, ktoré na Slovensku máme, sú nekonkurencieschopné voči hoci našim európskym susedom v regióne alebo napríklad na Pyrenejskom poloostrove. A toto je obrovský problém, pretože vidíme, že sa zastavil prílev investícií do krajiny a to sú práve investície, ktoré môžu tomu štátu pomôcť v tom dlhodobom ekonomickom raste a teda získať viacej zdrojov na to, aby sa pokryl deficit. A toto tu chýba. Ktoré z predstavených konsolidačných opatrení pokladáte za najhoršie? Vidíme
aj z čísiel, ktoré sú predložené pravidelne, že je pomerne veľký únik mozgov zo Slovenska. Takmer 40% vysokoškolákov uvažuje o tom, že bude študovať v zahraničí a veľký problém máme s tým odvodovým zaťažením alebo daňovým zaťažením vysokopríjmových skupín. Jednoducho lepšie zarábajúci ľudia platia násobne väčšie odvody a násobne väčšie dane ako ľudia s priemernou mzdou. Treba však povedať, že z pohľadu priemyslu sa jedná o rôznych vývojárov, jedná sa o rozdiel o vedcov v rámci výskumných centier a podobne. Čiže ak tu niekedy chceme mať nielen montovňu, ale chceme naozaj mať nejaký priemysel s vyššou pridanou hodnotou, tak týchto ľudí si tu potrebujeme zachovať. No a samozrejme, ak títo ľudia vidia, že v zásade tá konsolidácia, to šetrenie sa deje na ich triko a na ich účet, tak už aj len z dát sa dá povedať, že množstvo ľudí, ktorí si vie predstaviť život v zahraničí, do toho zahraničia naozaj odchádza, čo sú obrovské dopady na štátny rozpočet. Dokonca z materiálu úradu vlády sa vypočítalo, že jeden vysokoškolský študent, do ktorého Slovensko príde z dôvodu, že sa predstavuje do zahraničia, predstavuje stratu štátneho rozpočtu za celý jeho produktívny život niekde okolo 2,5 milióna eur. Čiže tie čísla sú naozaj značné a ten exodus ľudí z republiky pokračuje.